Ahojte milí priatelia, takže máme tu jeseň, krásny slnečný deň. Dovolte, aby som vás informoval, že nedávno bola uverejnená výzva v programe Občania, rovnosť, práva a hodnoty. V rámci tohto programu je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že budeme schopní financovať Centrum pre znevýhodnené osoby na Slovensku. Čo je skvelá správa. Prečo by takéto centrum malo vzniknúť? No jednoznačne preto, že je veľmi dôležité, aby mali ľudia, ktorí sú znevýhodnení, kde sa obrátiť, kde prísť, zistiť si informácie, aj keď ja netvrdím, že tých informácií je málo. Každopádne toto centrum bude súčasťou európskej siete centier pre nezávislý život znevýhodnených osôb. V rámci tohto centra budú mať možnosť znevýhodnení ľudia čerpať rôzne informácie, akým spôsobom viesť nezávislý život aj ako znevýhodnená osoba. A týka sa to celkom slušného počtu ľudí, takže držte palce a aj v rámci toho, že začíname, hovorím, prvotná informácia prišla, že výzva teda bola otvorená. 5. decembra by malo byť práve na túto tému online webinár, na ktorom samozrejme budem. A v súvislosti s tým, tak tí, čo ma poznáte, viete, že som zdravotne znevýhodnený, mám poškodenú miechu a teda tie moje ruky mi veľmi nedovolujú tak rýchlo písať na počítači, ako by som chcel. A práve preto by som veľmi ocenil, ak by sa tu našiel, alebo teda našla nejaká dobrá duša, ktorá by sa pridala na začiatku do tohto tímu a ktorá by teda vedela pomôcť, najmä teda s tou administratívnou stránkou. Jednou z podmienok účasti v tejto výzve je, alebo teda tou hlavnou podmienkou je mať 14 členských organizácií mimo Slovenskej republiky. A práve túto agendu by som chcel mať na starosti ja. Toto je v podstate tým našim prvým cieľom, získať tieto členské organizácie a následným bude podať žiadosť. Práve s touto žiadosťou by som potreboval pomôcť. Takže ak máte v svojom okolí niekoho, kto je zdatný v administratíve, v písaní projektov, sem s ním dajte mi nejaký kontakt alebo pošlite mi nejakú informáciu a ja sa s tou osobou stretnem. Držte nám palce, aby to vyšlo a aby sme teda neboli jedna taká čierna bodka v Európe, kde takéto centrum ešte nie je. Čo by mohlo alebo malo byť agendou takéhoto centra, samozrejme jednoznačne je to pomoc znevýhodneným osobám, viesť nezávislý život. Čo presne je nezávislý život, o tom si určite povieme viac v nasledujúcich videách. Tých, ktorých to zaujíma, tak mnoho prác na túto tému napísal Adolf Racka, ktorý je považovaný za zakladateľa nezávislého života pre znevýhodnené osoby. Takým hlavným nástrojom tohto nezávislého života je osobná asistencia a práve na túto tému sa budeme baviť určite viac. Veľmi sa na to teším, nakoľko to bolo môjim cieľom, taktiež sa teším na stretnutie s pani europoslankyňou Lexman. Možno aj práve s ňou v spolupráci nájdeme nejaké riešenie, aby tá administratíva bola vyriešená tak, ako má byť. Tak zatiaľ pekný deň a držte sa.